Priatelia, vitajte, zdravíme vás pri ďalšom dieli nášho podcastu Generácia. Čaute! Čaute, čaute! Som strašne rada, že sme sa znova konečne stretli. Povedz mi, ako sa máš? Uh, dobre, vieš čo? Dobre. dobre. Akože... Dobre. <laughs> Viem, že to neznelo veľmi presvedčivo, ale mám sa veľmi fajn a veľa vecí sa teraz deje. Ale o tom nie je náš podcast, takže bohužiaľ. <laughs> o tom sa... Ja akože dnes sa baviť. možno budeme aj rozprávať o týchto veciach. No ale teda uh, dúfame, že sa vám hlavne naše prvé dva diely páčili. A sme to teda s ďalším dielom s tretím v poradí. A dnes sme si zvolili takú tému, že vlastne vplyvy, ktoré nás formujú... Od malička samozrejme zoberieme to takým, takým pekným spádom. Bude tam možno trošku náznak ešte nejaké výchovy, ale to zoberieme len tak naozaj v skratke. Ale teda budeme sa baviť o, o spoločnosti, ako nás ovplyvňuje a... A, a tak. A tak. <laughs> <laughs> Nielen o spoločnosti, ale zabrneme aj do takých vplyvov, ako sú môže partia kamarátov, škola. Uh, a následne aj sociálne sieť a influencary. siete a zároveň aj možno trošku nejaká, nejaká kultúrna uh, vložka. Čiže, možno, boli seriály a filmy, ktoré nás ovplyvňujú. Hudba. Takže dneska sa budeme baviť o tomto všetkom. A teda asi rovno začnem ja, Veronka. Začni. Uh, Existujú totiž psychologické teórie, ktoré odkrývajú vplyvy pôsobiace na správanie človeka. A prvou touto teóriou uh, je naučená bezmocnosť. O čo ide? Uh, naučená bezmocnosť je jav, keď človek nerobí nič, aby sa dostal z ťažkej a neprijemnej situácie, napriek tomu, že tá možnosť existuje. Vedci tvrdia, že nikto sa nerodí s vrodenou myšlienkou, že nemá význam pokúšať sa svo svoju situáciu napraviť. A, ale bohužiaľ títo ľudia v tejto bezmocnosti zostávajú a nevedia, nevedia spraviť zlom vo svojich životoch. Mm -hmm. Myslím si, že každý poznáme asi takého človeka, ktorý uh, vidí, že nie je spokojný so svojím životom a neurobi s tým nič. Hej, hej, tam je možno aj potom rozdiel, že či, či reálne uh, nevie, ako ten zlom urobiť, alebo ho nechce urobiť. Ale myslím si, že tuto sa to tak mieša. Kvázi, že, že, ten, že ten záver je vlastne ten istý. Hej? Lebo je rozdiel, keď si povieš, že je niečo naozaj nezvratné. Áno. Ale podľa mňa sa dá vždycky zmeniť ten život, ale musíš dostatočne chcieť a hlavne musíš mať asi aj odvahu. Bez, bez odvahy to v žiadnom prípade nejde. Niečo vo svojom živote zmeniť. A to úzko a... súvisí aj s komfortnou zónou. Táto extrémne, extrémne, áno, áno, lebo väčšinou v podstate ľudia ako keby sa tak aspoň ja mám ten dojem, a že keď sa tak ľudia ocitnú v tomto nejakom štádiu, tak uh, ostanú taký zaseknutí. A v podstate m, niekedy mám z týchto ľudí pocit, že im to až ako keby vyhovuje, lebo je to prostredie, ktoré poznajú a tým, že ho poznajú, tak uh, v ňom radšej ostávajú. A aj keď vedia, že to pre nich nie je to, to najlepšie, čo by, čo by mohli v živote mať, tak nejdú do toho niečo nového, lebo sa boja tej, hmm. tej, tej zmeny. Takže... No, podľa mňa je aj veľmi dôležité, že keď si poviem, dáme takú otázku, že ako to zmeniť, mm -hmm. ako by, čo by si ty robila, keby si sa ocitla v nejakej takejto diere čiernej, mm -hmm kedy tvoj život nie je úplne tvojich, podľa tvojich predstav, lebo je jednoduché teraz si povedať, že aj, ja by som tak nežila a ja by som sa to pokúšala zmeniť, ale čo by si možno ty spravila, keby sa v tomto nachádzala? No, tak toto môžem povedať úplne z vlastnej skúsenosti, pretože som v takejto čiernej diere bola a bola som v nej hlbšie a hlbšie, a som prišla do takej hĺbky, že som nevedela s tým pohnúť, tak som začala chodiť na terapiu. Hmm. To bolo jedno jediné riešenie, ktoré ma vyslovene vykopalo z toho všetkého a začala som uh, konečne proste fungovať tak, ako som, ako som chcela. Hej, čiže ono, ono je... Toto je aj možno taká, taká chyba, čo si ľudia veľakrát myslia, že a čo sme učení, mám pocit spoločnosťou, že všetko máme zvládať sami. Ale hmm. ono reálne takto ten svet nefunguje. A z mojej skúsenosti aj z toho, čo si, čo si všímam. Uh, ono, nikdy nič sa nedá spraviť tak, že to urobíte úplne sami. Nič. Proste vždy... Práve preto nás je veľa na svete. Áno. Vždy, vždy, vždy je tam niečo, aj to, že napríklad keď niekto povie, že si, že si vybojoval, alebo um, vypracoval o, svoj toto soj, to biznis... To je totálna blbosť. Nie. Uh, vždy Vždy ten, ten človek musel mať klientov, musel mať tú spätnú väzbu, aby sa mu začalo dariť. A toto platí aj v osobnom živote. Keď máte nejaké problémy a sa neviete pohnúť z miesta, tak uh, vďaka Bohu žijeme v dobe, aký žijeme. A chvála Bohu sa o tom hovorí, o týchto veciach. A nie je hamba vyhľadať pomoc. A je to práve, že znak obrovskej sily a veľkej odvahy, keď dokážete tú pomoc vyhľadať a niečo so svojím životom robiť. Lebo reálne ten človek, ktorý je nezainteresovaný v tom vašom pr probléme citovo-emočne, vám vie úplne inak poradiť a vám da taký vhľad a tak vám otvoriť oči, ako to bolo aj v môjom prípade, že zrazu sa vám otvoria dvere do úplne nového života. Toto, čo teraz hovoríš, mne hneď napadá, že a stalo sa mi to nespočetne veľa veľakrát, že najlepšie um, vám, nie že poradí, ale najlepšie vás vypočuje alebo, áno, vypočuje cudzí človek, ktorý Hej. je absolútne, že, ja neviem, príklad, ste na dovolenke, stretnete niekoho na, na party a začnete sa s ním rozprávať. Je to úplne pre vás cudzí človek a keď mu poviete niekedy o svojich takých akože problémoch, tak paradoxne najlepšie poradí ten človek. Lebo, lebo je cudzí a je objektívny. Áno, je, je objektívny a v podstate aj vy oveľa lepšie zoberiete jeho názor, pretože presne. vy ste takisto není voči nemu emočne nejako zainteresovaní. A preto si neberiete nič osobne. A nič si neberiete osobne a si z tohoto vezmete len to, čo vy potrebujete. Presne tak. Čiže to je úplná topka a úplne súhlasím, že takto to je. Presne tak. Aj, presne. Teória rozbitých okien. No takto, akože ja túto teóriu chápem tak, uh, je k tejto teórii uvedený taký, taký vlastne príklad z, z jednou takou starou budovou, kde je rozbité jedno okno. A tým, že vlastne ľudia chodia okolo tej budovy, tak um, majú pocit, že tá budova je opustená a sa o ňu nikto nestará. A tým pádom začne tých rozbitých okien pribúdať. Hej? A v podstate mne toto príde ako keby... Um, takom, inak povedané, taký, taký, taký syndrom, také tie ovečky, mm. hej? ľudia, ovce. Mm. Hej? Že, že, že vidíme, že, že niekto na niečo nadáva, tak na to budeme aj ostatní nadávať. Presne hej? tak. Že presne, presne Ale nikto neurobi reálne tú zmenu. Áno, áno. Hej. To je tiež, to sú, úzko si vysie aj s tou naučenou bezmocnosťou, hey, z hey. ktorej sa nevie človek. Lebo, ten člo, lebo každý človek, ktorý prejde okolo tej budovy, si povie, to niekto iný zmení. Áno. No ano. ale niekde si... to musí začať. Presne, to presne. Aj to, že málo kto sa opýta v takomto prípade, že ale prečo je to takto? Hm. Čo sa stalo, že to prišlo do takéhoto štádia, do akého to prišlo? Hej, že, že niečo s tým ceným spraviť a presne mi to takto sedí, že no, väčšinou teda, akože nechcem, nechcem tu nadávať na náš na, na národ, ale toto je, ako mám pocit, že u nás obrovský, obrovský problém, že, že my, si, my si toto veľmi ideme. Na druhej strane, ja nemám rada, keď niekto povie, že uh, veď tí ľudia sú ovce a všetci sme ovce, alebo keď niekto niekomu akože tak povie, tak, a, akože, no. že ja som niečo viac, lebo ty si ovca. Ja mám takú novinku pre každého. My sme všetci ovce. Mm -hmm. Vieš prečo? Pretože všetci žijeme v tom systéme. No veď, hej. Čiže mne keď niekto povie, že si ovca, alebo neviem čo, ja mm -hmm. snažím sa plávať proti prúdu, ale čo je ten prúd, hej. proti ktorému mám plávať? Hej, to je prvá vec. Presne. A druhá vec, pokiaľ uh, platíš dane... <laughs> si v tomto systéme a nejakým spôsobom ho podporuješ ano. lebo v ňom žiješ, žiješ v nejakej krajine Presne. tak si pre mňa takisto ovca ano. preto je ja toto slovné spojenie napríklad vôbec nepoužívam a nikomu ho nehovorím je, pretože je to pre mňa úplne irrelevantné hej, pretože hej. si myslím, že to je proste lebo keby si, keby nechceš byť ovca tak sa odsťahuj na Antarktídu a tam sa snaž <laughs> žiť sám so sebou o, som zvedavá, tak. jak ti to pôjde No veď, a to, že akože takýchto je veľa, veľa, prípadov, toto máš úplnú pravdu, hej. No môžeme ísť na ďalšie, podľa mňa. Dobre. Pod a, tretia teória je teória tunelového vnímania reality. Táto teória tvrdí, že každý vníma realitu cez filter osobných zážitkov a skúseností. A, vytvoril ju Timothy Leary, keby ste si chceli o ňom niečo povedať viac. A ide o to, že vlastne na rovnakú vec každý reaguje a vnímajú ináč. To znamená, že napríklad, keď sa pozeráš na jeden obraz, mm -hmm. príklad. Hej. Tak ty si tam všimneš Sme na v téme. tom, áno. Ty si tam uh, pozrieš, ty si na tom obraze ako prvé všimneš, ja neviem, oči. Mm -hmm. Niekto si všimne pozadie, niekto si všimne, ako je osoba na tom obraze namalovaná, akým ano. štýlom. A to je to je také, že point of view. Každý má proste uhol pohľadu iný. Áno. A je to strašne podľa mňa fascinujúce, že každý, každý vnímame realitu ináč. Hej, toto je extrémne fascinujúce. Vieš, že proste nikto podľa mňa neprežíva realitu takisto. Nie, nie, každý tu vnímame úplne inak. A toto je sila, že ako je to aj nakombinované, vieš, že vlastne aj tým, že aj tým, že napríklad už len akože v rámci toho, že si zober, že napríklad ty, keby sa Uh, stretávaš s takými ľuďmi, ako som sa napríklad ja v mojom živote, tak by si bola úplne iná ako som ja. Že mm. vlastne, aký to, aký to malo vplyv na mňa. Presne, Chápeš? Presne. Vieš? A, zase, a zase naopak. To je Vieš, že toto je, je sila. <laughs> <laughs> to <proste. laughs> bola taká čierna diera, ktorá je úplne preskúmaná. <laughs> vieš, <čo? laughs> naša psychika je jedna veľká čierna diera, hej, ktorá hej, proste je nie to. není vôbec preskúmaná podľa mňa že z 5%. Hej, že <laughs> vôbec. Jak oceány na svete. Asi tak. Jak voda na svete To, to. to je ano. tiež úplne preskúmané, že to nikdy, lebo tam človek nevie zasiahnuť až tak. Nevie tam až tak do, do hĺbky. Nevie tam doplávať. Do nevie, nevie. Nemáme, nemáme takýto, takýto, nádych ešte, aby sme tam išli. Štvrtá teória je teória uh, Ježkovej dilemy. Uh, ja si... <laughs> Ježková dilema. Ježková, my, dobrá, my sme si toto rozdelili. My sme si, každá, my sme si každá rozdelili uh, témy. Hej. A preto ja vôbec neviem, aké témy má Veronka, ano. čiže pre mňa to je tiež premiera. Uh, ja ješkové oči? <laughs> vážený, vážený <laughs> Ješkovy oči, jo. Tak ďalej. <laughs> Ježková, uh, takže takto, teória tej ješkovej dilemy, ono je to tak pekne vysvetlené na ješkoch práve, že vlastne, ako oni fungujú, hej, uh, vo, v tej, v tej svojej akože symbióze a v tých pároch. A je to vlastne dané priamo na uh, m, partnerské vzťahy a s tým, že ježkové fungujú tak, že pokiaľ cítia chlad a potrebujú si niečo odovzdať, hej, že sa pri sebe zohriať a teď, tak, tak sú spolu, ale ako náhle si odovzdajú tie veci, čo majú, tak idú vlastne ďalej, hej, čiže vlastne ono je to tak pekne uh, dané do partnerských vzťahov, že v podstate ten zdravý partnerský vzťah by mal fungovať tak, že Uh, tí partneri si odovzdávajú to pochopenie, podporu, lásku, všetky tieto aspekty, ktoré by mali v tom zdravom vzťahu fungovať, ale zároveň si nechávajú svoj vlastný priestor, slobodu a, a teď hej, že vlastne toto je taká, to... taká pekná teória. Áno, ale presne, ak to povedala, tak mi hneď, mne to hneď napadlo, že vlastne aj v realite to tak je, že proste pokiaľ si odovzdáte všetko, čo ste si mali a už sa to akože nemá kam posúvať, tak hej sa logicky rozídete. Áno, áno, lebo, áno. Lebo jedna, je vec, že, jedna vec, že to funguje vo vzťahu, že kvázi, že, že taký ten um, mať takéto, takéto zdravé aj teda, že um, nejaké hranice povedzme, ej, mm. že, že, že mať niečo aj svoje stále, že, že teda, že teraz um, neprispôsobiť sa úplne vo, vo všetkom tomu partnerovi a zároveň presne toto, ako ty hovoríš, že pokiaľ si v tom vzťahu, čo máte, odovzdáte, tak idete ďalej. Aj to OK. Je to úplne OK, ale partnerským vzťahom sa budeme venovať trošku neskôr, hey, lebo to je podľa mňa to tak, že veľmi... 40. epizód. Uh, uh, áno. To nedáme do Áno, to s na, uh, našimi skúsenostiami, hlavne asi teda s mojimi zážitkami, to nedáme len tak. Ale ja som si toho, ja to skakala. Ja viem, skákal. hej, áno, <laughs> aj, ty, aj ty, ty už si postihala. <laughs> Poď ti ďalšie. Uh, tretia, teda čo, štru... koľko tá? Piatá? Piatá. Uh, piata. Piatá. Piatá teória uh, sa nazýva teória nohy na dverách. OK. Piatá teória sa nazýva teória nohy na dverách. Ide o to, že vám niekto dopre drobnú láskavosť. Časom sa však z tej láskavosti alebo tie láskavosti sa stávajú neúnosnými. No ty nedokážeš povedať nie. Sorry, to bolo môj Siri. Hej <laughs> hey <laughs> Čiže ide o to, že to sa pretavuje potom aj do normálneho života. Normálneho života. Je to stále normálny život. Do života, že uh, neviete nikdy povedať nie. Až do toho sa to môže proste dostať. Mm -hmm. Do takéhoto meritku. Do takej... Wow. <laughs> wow. <laughs> to je v pohode. <laughs> Až do takejto miery sa to môže dostať. Hey. Že vlastne... Že vlastne stále niekomu robíš láskavosti, hej, a aj yes, keď tak. ťa to už tve a nechceš, tak stále to robíš, lebo nevieš povedať nevieš nie. Nevieš povedať nie. Hej. A to je strašne dôležité. A to sme sa aj bavili Jo, to, toto sme to sa to minule slovo rozprávali. Nie je, je tak zásadná vec. Hej. Že... Bože, ale to vám poviem, ľudia, to keď sa naučíte hovoriť, to je tak dobrý pocit. Strašne. Ja... To je tak úžasné. Ja hovorím povedať nie, nie od nie. svojich troch rokov. A, a, <laughs> a je a to super. A povedať to a neísť ďalej argumentovať, Prosím, nevysvetľovať. Nie. Proste nie. A tam to hasne. Tam to hasne. S úsmevom. Lebo, lebo ty nie si povinný nikomu nič vysvetľovať. Presne. Nikdy. Presne. Takže... Každý má právo čokoľvek odmietnúť a nevysvetľovať prečo. Pokiaľ to ti to je nepríjemné, alebo proste len to nechceš robiť. Ano. Lebo to ne, nemáš na to ani nejaký iný dôvod. Proste to nechceš robiť. Povieš nie a bodka. Nej. A keď sa niekto urazí... That's your problem. To už, to už si musí každý hlavečke sám vyriešiť, že áno. Uh, <laughs> ďalej máme... Trošku sme prostoreke. Uh, trošku, dnes, no, dnes na to ide. Ďalej uh, máme, že teóriu meniacej sa normality. Je to vlastne taký spoločenský skiav uh, spôsobený v tom, že vlastne ono vidíme to napríklad uh, m, v tom, že ako sa, nám, ako sa nám postupne mení napríklad klíma, takže vlastne um, ono si to ľudia ani tak veľmi nejako n, o, neuvedomujú, až keď to nie je v nejakom úplnom extréme. Hej? Či, o, deje sa to napríklad povedzme, že aj v prácach, v zamestnaniach, kde povedzme, že človeku začnú postupne meniť nejaké nejaké um, podmienky, podmienky um, začnú mu meniť nejaký obsah práce postupne kročikmi a on potom zistí po pár rokoch, že vlastne z neho majú úplnú s prepačením handru, hej? ale toto je vlastne taký jav, že kedy sa v podstate ten človek alebo ľudia, skupina ľudí spamätá až po naozaj veľmi dlhej dobe hmm. si uvedomia, že čo sa vlastne deje, hej, takže a toto je podľa mňa vec, ktorá sa deje úplne odjak živa. Hmm. spoločnosti a všeobecne aj ľuďom. A akože m, možno vo veľa prípadoch to vie byť také manipulátorské, ale zase vo veľa prípadoch je to úplne normálne, hlavne čo sa týka povedzme, že tej, tej prírody a týchto vecí, hmm. tak to akože tie, tie veci hmm. sa proste dejú. Proste si myslím. Ne, ja si to <laughs> Preto teória uh, je teória anonymnej autority, ktorá ukazuje, aké je ľahké zmanipulovať ľudí niekoľkými čarovnými slovičkami. Napríklad, keď niekto povie, že experti tvrdia, mm. alebo vedci zistili, alebo uvažuje sa nad tým, že... a takéto podobné slovné barličky. Mm -hmm. uh, to je pravda, podľa mňa väčšina našej aj slovenskej populácie verí tomu, že keď niekto povie, veci zistili, že to Americký je 100% veci zistili. proste pravda. Jasné, jasné. A to áno. je hrozné. Pritom vieme, že to je to úplne najhoršie, čo môže byť. Ale pritom vie, že aj ja si to všímam, že mám otvorené správy alebo bolo čo, že mm -hmm. pozerám a tam je napísané v nejakom médiu, že veci zistili a ja hneď bystrím. Pozornejš. Mm -hmm. Úplne hneď, že ty kokos, asi to je pravda. Na čo zase prišli? No. A to je hrozné. Yes. A tým pádom ty takto vieš manipulovať ľuďmi v akejkoľvek debate. V mm -hmm. Úplne v akejkoľvek. No extrémne, hej, to vieš. Akože, no. Uh, Mne sa páči, že my sa snažíme uh, tieto slova a tieto slovné barličky nepoužívať. Zatiaľ nám to ide, si myslím. To nezistíte, lebo keď vás budeme chcieť zmanipulovať, tak, tak vás a čo ako. <laughs> Laniach, Ani my ešte nevieme, ako. <laughs> Posledné máme syndrom káčatka. No tento syndrom káčatka vlastne spočíva v tom, že uh, vy sa ako keby uh, fixujete na, na prvú vec, ktorú napríklad uvidíte, hej, alebo na prvého človeka, ktorý sa vám zapáči, alebo prídete do, do svojej prvej práce v živote, po, po škole a vy tam zostanete, hej, a jednoducho a nech by vám ponúkali akékoľvek iné miesto, čokoľvek lepšie, tak vy nepôjdete. Nepôjdete. Hmm. Proste ostanete tam na tom jednom mieste, hej? A nezáleží na tom, či sa vám tam páči alebo nie, ale áno, proste, áno. proste tam zostanete. zostanete. Zostanete si stáť na jednom mieste a čo je vlastne veľmi zlé, lebo život je neustála zmena a treba skúšať nové veci a už len, už len pre Boha v tom prípade, že keď fakt cítite, že sa niekde necítite dobre, či je to robota, či je to vzťah, či je to niečo, čokoľvek, čo vám v živote nevyhovuje, tak treba to, treba to proste zmeniť. To áno, ale ja si tiež myslím, že ja poznám niektorých ľudí, ktorí naozaj pracovali niekde proste 30 rokov a mm -hmm. im sa to páčilo. A to už nehovorím, o... a nehovorím, a nehovorím. To také áno, sú? Nehovorím. Sú také prípady? Ako sú... že pokiaľ tam sú spokojní, tak. je ok? Víš, že niekto podľa mňa... Mm, buďme k sebe úprimní. Nie každý bude prezident. No jasné, že Víš, nie. A nie každý uh, má potrebu mm -hmm. uh, stále skúšať nové veci a, a nejakým spôsobom rásť. Hej. Ja to tiež pokladám za divné, ale pokiaľ to niekomu vyhovuje a fakt vidím, že je tak ok, ano. prečo nie? Ano. Ale ja osobne by som takto žiť nevedela a nechcela. Lebo ja som, ja som strela, Hej. ktorá proste neviem, kedy sa zastaví, Aj, ale jasné. ja musím napríklad nonstop každý deň pocítiť nejakú novinku. lebo... Hej lebo mňa to inak nebaví. Áno, áno. Ja som zase v tomto taká, že, ako, že potrebujem mať taký nejaký svoj, svoj kľud, ktorý mám zaužívaný, ale zase si neviem predstaviť, ja, že, by, ja. že, by som, že by som teraz robila jednu, jednu vec celý život, hej? Že, mm. že vôbec, že aj čo sa týka napríklad tej, tej tvorby. Mm. Vieš, že ja, ja zbožňujem malovať, ale mne nestačí len malovať. No hej? Že potrebujem robiť aj iné veci. To je to isté, ako ja. Lebo by, by som si tancovať, áno. ale ja nemôžem robiť len to. Hej. Lebo to proste... Už len, už len, už len to, že, že potrebuješ mať viacero vnemov v živote na, na viacero strán, aby si sa vedela rozvíjať aj sa podľa mňa normálne s ľuďmi rozprávať. Lebo keď, lebo keď, robíš len jednu vec a si len na tú jednu fokusovaná, tak ti strašne veľa od vecí uniká, vieš, hmm. a potom sa zrazu ocitneš s niekým v dialogu a pozeráš, že, že what's <laughs> <Plátiš nikomu. laughs> Čo sa deje, hej, vlastne. <laughs> Presne tak. Dobre, poďme ďalej. Um, toto boli teda tie psychologické teórie, ktoré odkrývajú vplyvy pôsobiace na správanie človeka. Je ich podľa mňa samozrejme 150 viac, ale povedali sme si také uh, základné, ktoré nás vedia nejakým spôsobom formovať. Uh, posúvame sa teda na ďalšie vplyvy, to sme načrtli aj v minulom dieli, uh, výchova. A sú to teda rodičia a ich názory. Do akej miery nás ovplyvňujú celý život a vlastne ako od nich odchádzame naprogramovaní do svojho mm -hmm. života. Mm -hmm. Podľa mňa veľmi. Veľmi, veľmi, veľmi. Ja si myslím, veľmi, že, veľmi, veľmi. Ja si myslím hej. že tam ako to je asi to hej, je asi najväčší a, vplyv, ktorý, ktorý máš v živote. Áno, áno. Keď ako... pochádzaš, akým štýlom si vychovávaný, kde žiješ, s kým sa tvoji rodičia stretávajú, možno, že ich a, priatelia a tak podobne. Hej, aké sú ti názory podsúvané tam uh, to dosť súvisie aj s politikou už potom? Určite, určite áno, to akože 100% ne, hej, uh. ale, ale aj také veci vieš, že napríklad čo sa týka uh, vkusu, hej, mm. uh, štýlu, ktorý, ktorý máš, uh, veci, ku ktorým inklinuješ, hej, napríklad proste si pamätám, že uh, tá hudba, čo sa proste u nás púšťala, keď som bola malá, tak ja mám rada dodnes. A nie preto, a ja, že, by, proste, že by bola nejaká super. A ja. Ale ju milujem. A to je, a to je hrozné, vieš? že, môj tatko napríklad miluje Elan. Ty kokos. Tak u nás vyčal proste... fičal Elan. Ja som si, teraz som si tak vydýchla, že aj niekto iný doma počúval Elan. No, to je strašný trash. Ale proste aj Mariku Gombitovú, vieš? Jasné. Meky Žbírka. Meky uh, Kaja God, hej. To, ja viem, ja viem dodnes, jeho pesničky skoro všetky nás pamäť. A to lebo, je to, vieš, že, že vieš, naša generácia to vôbec, ty s tým nemáš mať čo spoločné, áno, absolútne, lebo hej. to je úplne iná generácia a aj tak ťa to proste niekde dobehlo. Ale zase mne sa páči, že, že toto máme a že nám to ty rodiče podcúvali, aj tak sa mi to páči. Inak, vieš, to, lebo, čo, lebo my ja, ja napríklad svojim deťom raz možno, ak budú, <laughs> budem asi púšťať R&B, no? No jasné. R&B, Soul a podobne. Áno, zase áno. Môj štýl hudby. Hej. Ktorý, tak, a oni je, už budú je, mať iné, vieš. Hej, ale tak je to, je to, také krajšie, vieš, to predstava v aute, ak ideme a ona si dcera alebo syn si bude tak akože kýukať hlavou, buď na rap alebo na rap, vy, vieš, to je oveľa lepšie, Elán a už mi ide na hlave. A, a Marika Gombitová, vieš, proste. Tak áno, no, ale tak zase malo to, malo to svoje čaro, podľa určite, mňa, vieš. Určite. Ale zase u nás sa... pozerávalo uh, repete, hej. To, je vôbec neviem, čo... to nevieš, čo je. <laughs> Vôbec. To sú extrémne. Generation Gap. To sú najväčšie šlágre hej uh, slovensk, uh, štartu slovenskej popovej uh, scény, kedy, kedy vlastne sa, sa spievali väčšinou uh, prespievané pesničky, ktoré boli pôvodne v angličtine a boli uh, upgrade nuté do slovenčiny. a spievali to s takým, s takým orchestrom. A vlastne toto sa vždycky púšťalo v nedelu po obede. grcam. Úpej, a, a, ostal mi z toho taký následok, že do dnes... Trauma. do dnes, prvá detská trauma. Nie, nie trauma. Toto je následok, že ano. toto mám do dnes, že? že? toto si ja proste, keď to niekde zahra, tak ja si idem. Sorry, uh, prepačte, prepačte. Prepačte. <laughs> uh, odteraz je ten podcast iba solo. <laughs> Krcám. Verom, Ale krcám. nerobím to bežne, nepúšťam si to doma, len to musí byť fakt také, že, Prvý že, som, som, na, že som na uh, rodinnej oslave. Uh, Piesa, sa, hej, na rovinu a uh, už proste príde k tomu. Toto no, asi toto generácia Z uh, toto, inak asi by sme mali, lebo stratíme, podľa mňa strašala posluchačov. Uh, generácia Z toto akože už vôbec nevníma, podľa mňa, to keď sa začne hrať, tak akože áno, zatancuješ si, lebo dobre, ale diridiridin dí dí <laughs> čo ani to nezačína aj spievať, lebo toto... Srandujem klód, upakujeme sa, prosím ťa pohode. Exhale. <laughs> Strašné. Strašné. Bože môj. Ideme ďalej. Zladla. Prosím ťa, povedz uh, mi ty ešte, aké, aké, máš takéto vplyvy, ale však ty, ty, tiež musíš mať také niečo ešte okrem Elánu, také vtipné, nie? Vieš čo, rozmýšľam, vtipné asi až tak nie. Nie? Môj otec má dosť dobrý vkus na hudbu, aj mama. Hej. Vieš čo, mamina Helena Vondráčková. Áno. Mm. Ale tak to je taká klasika. Dlouhá noc. Ale... Vidíš, že zase emoci... Ale otec, hej, otec napríklad nejdem. veľmi počúva také... <laughs> také ako to, také, sláďaky, on tak, ja. a také, také ja. romantické a to je straš pekné. To je ako, keď si pustím, tak si spomeniem na ňo. Okay. Ale okrem hudby, čo sa týka, neviem, uh, na mňa nemajú vplyv rodičia, čo sa týka politiky, že vôbec. Uh -huh. My sa u nás doma málo kedy rozprávame o politike, to akože není náš topik. Ako povieme si, zapieme si, ale... Jasné. <hýp> ale, <hý> ale nejak to veľmi neriešime a neprežívame, lebo nechceme sa o tom baviť. Ale... Čo sa týka názorov, máme dosť rovnaké, si myslím. Hej. Že na, názory na život, to, ako chcem ja žiť, o, veľmi pochádza od nich, ale som za to vďačná, lebo ja mám, ja mám pekný um, náhľad, ako by som chcela žiť z Hej. ich života. Ano, a to teraz myslím tak, že moji rodičia tak žili, tak aj ja tak budem. Nie. Moji rodičia majú obidva vysoké školy a ja nemám. A nemá nebudem ha. asi, takže sa trošku odčlenujem. Ale nie tak ako, že... Um, to, čo som aj hovorila, že fakt tak ten náhľad, že zarob si peniaze, mm -hmm. uži si ich a nič nelutuj. A skúšaj veci. Áno. Skúšaj nové veci. To je pre mňa asi to také gro, good. ktoré ja si od nich tak veľmi držím Hej. a budem sa to snažiť si držať celý život. A dokonca, keď ja budem mať raz deti, by som im chcela proste byť takoutou Oporou a podporou ano. a presne nesúdiť za čokoľvek. Keď mi povieš, že budeš proste stripterka, tak budeš. I don't care. Proste, keď ti to dá peniaze, tak buď. A budeš šťastná. Áno, ale ty s tým budeš je To, dealovať. Okay, to Ja, ja s tým nemám nič spoločné. Vieš, hej. Že proste, hej. Je mi to úplne jedno. Proste, mm -hmm. keď, keď mi to povieš na rovinu, ako to je toto. Keď mi to povieš na rovinu a nebudeš okolo toho chodiť, ano. A tváriť sa, že oh, bože, ona má vyhodí z domu, nevyhodím si moje dieťa, že nikdy. Hej. Takže, decit. Povedzme ďalej. A to som ešte chcela, že o, si myslím, že hlavne akože v tom ovplyvňovaní, že možno, že rodičia hrajú rolu dôležitú, U, ale si myslím, že škola robí extrémne veľa. Hlavne čo sa týka že nie len že spolužiakov, ale aj učiteľov. Aj učiteľov, ale aj veľmi spolužiakov. Mm, pretože ano. začína... Máš, to je taká prvá asi väčšia socializácia. Od materskej školy sa úplne tak neráta. Alebo tam čo? E, tam čo, tam. Tam, tam si tam... ukazuješ tam, na sa, tam si ukazuješ na veskách a, a ješ piesok, takže a, ako tam, ale presne, tam ja veľa. Som tiež. A, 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 ja som tiež a, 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 skúšaš a sa druhých, a, nie, že Peter sa popa... čo máš hovoríš, medzi nohami? Alebo im hovoríš, že zjesť ten uh, žltý sneh. No, presne, to celé. Ale taká väčšia socializácia presne prichádza v 6. 7. roku života, keď ideš na základnú školu. A to ťa si začne tak prvé učíš sa fungovať v spoločnosti. Takže v tej, v tej prvej a fú, ako no, to, to by by veľmi zaujímavé. Tam začínaš sa aj prvýkrát stretávať so slovom disciplína, podľa mňa. Aha. Lebo už začínaš mať nejaký režim. Vieš čo, viacero veci. Podľa mňa uh, rešpekt, disciplína, určite. určite. Uh, úcta, a rešpekt, uh, slušnosť. aj hlavne, lebo áno, učiteľ ti hej, niečo hovorí. Uh, slušnosť, sebaovládanie hmm. a veľmi veľa, veľmi veľa je tam aspektov, je tam tých, no. aspektov. A plus, keď, si, keď vieme a sme teda z mojej skúsenosti, aké vedia byť deti kruté. Strašne vedia byť takže kruté. Takže, fú. Bola si niekedy šikanovaná? Ja som mala šikanu na základnej. Ja som bola tiež šikanovaná. Mm -hmm. Fakt? Ale potom som bola šikanátor. Ok, sa ti to takto pretočilo? Mm, lebo ja som človek, ktorý si nenehá, vieš. Mm -hmm. Čiže mňa, mňa väčšinou chceli starší šikanovať a ja Hej. som im v piatom ročníku, keď som mala 10 rokov, že povedala, že pálte do. Hm? A to bolo vyriešené. A potom ja som šikanovala v uh, triede jedného chlapca. No? A to, sme, Chlapce, to okay. sme šikanovali celá trieda. Tako, že, aha. Že nebola a som prečo? Sama. Lebo bol iný. Aha, stačilo, áno, že, to, že bol to, iný. To dieťa, lebo to dieťa mm. nevie úplne... Um, nevieš rešpektovať veľa vecí Vieš, ano. že si vyčlenuješ sa trošku zo spoločnosti a hneď je iný a je to divné to že, nechceš, áno, že nechceš zapadnúť do tej párty je to strašne divné hey. a není to cool a áno, priznávam sa šikanovala uh -huh, som uh -huh. ale vyústilo sa to až do takého do takej formy že sme boli riaditeľni a som sa mu potom úprimne ospravedlnila hey lebo už som bola aj ja zahnaná do kúta mm -hmm. a už tam akože to bolo na základke a to už išlo akože tak, že či nebude znížená známka Hej. za správanie a už toto inak ani neviem, či vedia moji rodičia. Asi, okay, nevedia. Pekne. Asi nevedia. A ja ako jediný Het uh, triedy, mm -hmm. lebo som Papula a vždy som bola head triedy, tak uh, som tam prišla riešiť za všetkých vecí. A... Idem riešim. Idem riešim a ospravedlnila som sa a potom som ho aj stretla, mm -hmm. keď už som bola na strednej a ešte raz som sa mu ospravedlnila. A Hej. on povedal, že úplne v pohode, že boli sme deti. Hej. Zobral to športovo, že mm -hmm. neodsudzoval ani mňa potom a som ano. sa ho aj pýtala, že či má nejaké traumy z toho a on, že nie, lebo že proste to bolo, nie že jedno, ale mm -hmm, vieš, mm -hmm. ale on tiež robil zle, takže zhadzoval na zo stoličiek, takže to bolo také vzájomné. Á, ja, tak potom to no. je také, no ja som to mala, tak, že mňa chlapci šikanovali, teda hlavne jeden, mm -hmm. konkrétne a to je strašná sranda, podľa mňa si myslí, že som na to už dávno zabudla, mm -hmm. ale na toto asi nezabudnem mm -hmm. nikdy, že to je taká vec, že aj keď si to vyriešiš už v hlavičke, tak tým, že akože je to, že chlapec, dievča, šikanuje, tak ono akože... Aj mňa, aj mňa takto mne no. nadávali do vychrtlých a podobne, a to som mala 10 rokov, vieš. No. Že to je, to je strašne zvláštne. Je, ja, je. Vieš, že proste, jak môžeš 10 ročnomu decku nadávať, no. že je to vychrtlá, neviem aká, neviem čo. Jasné. A potom na strednej som uh, zažila, že ma pred všetkými mi typkynia stiahla nohavice. Nie. Na strednej? Na strednej. <gasps> Ty a, vo, a ja vieš čo? Šmaria, a ja no. vieš čo? Ja som si ich Rovna rovno čiar, čiarek riediteľne. Mm -hmm. Vynadala som jej a čajočka mala akože pekný pekný prúsor, hej? Mm -hmm. Mm -hmm. A Bravo. toto je to, že vedieť sa postaviť sam, sám za seba, keď sa ti nič nepáči. Hey. Lebo ja som v tej, lebo ja som nemala v hlave, že Ježiš, budem trápna, že som išla do riediteľne. Mm -hmm. I don't fucking care. Ano. Ja som proste išla. Mm -hmm. Lebo Mňa nebude Dory nikto šikanovať, hey, akože hej. halo. Ale toto veľa ľudí, mm. veľa detiek aj nevie. Kože lebo nemajú mňa... ten pevný ano, základ. Akože o mňa to bolo také, že aj keď som to hovorila doma, tak som mala pocit, že to není brané úplne vážne. A čiže keď ja, som, tak neriešil, čiže ja teraz. som, ale nie je to správne, vieš, a, a vlastne vtedy ja som, ako keby mi musel pretiec určitý pohár mm. trpezlivosti, ktorý keď pretiekol, tak už som potom išla za triednou riaditeľkou a už sa to potom tak začalo celé stupňovať, tak už som potom fakto riešila a potom si pamätá, že myslím, že aj boli naši a jeho rodičia spolu mm. s riaditeľkou, že sa to už riešilo takto. Vážne, lebo mm. už to bolo bol hrot. Ale keď sa to tak neriešilo ty vole, Hej. to fakt viem, že teraz sa to rieši viac, aj čakaj, chodia rôzne celebrity, alebo tak po školách, že sa to ano. rieši, že tá šikana, kyberšikana jedno s druhým. Ale deje sa to podľa mňa stále, vždy sa to podľa mňa bude diať. Pretože... Vždy sa to bude, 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 bude to ako podľa mňa tam tam to by sme, neviem, v akej zen spoločnosti museli, museli žiť. Proste tak. nie je to tým, že naozaj každý, každý sme úplne iný, máme úplne inú výchovu a iné zázemie, takže vždy tam bude niečo, čo, čo bude škreť. A zase je to aj dobre, lebo potom, čo by sme si riešili a čo by sme potom robili Bola celý život. Veľmi by, by sme sa nudili, Bola si to myslím. Nuda. Máš nejaké seriály a filmy, ktoré ťa ovplyvňovali? Alebo ktoré ťa možno doteraz ovplyvňujú? No ja mám úplne moju topku sex meste proste. To, je, oh, to je pre mňa, to je akože alfa omega a to mám, to mám naozaj, že, že roky, roky, rokuce. Ja tiež no. Si pamätám, že to som bola myslím, že na strednej a vtedy vtedy to dávali vlastne v telke s so dubbingom, mm. hej, klasika, a vtedy som videla tie, tie diely prvé, ale to bolo ešte také, že proste... Ešte si naši... ne, to bol sa to rozbiehalo? Áno, áno, to sa také rozbiehalo, ale zase na tú dobu to bolo úplne že wow, že čo si proste, hej, ale to je fakt seriál, ktorý si pozriem dodnes celý, vždy. Ja to pozerám stále dokola. Ano, však no. aj ja. Ja som, ale ja som včera vlastne ty, dopozerala. Uh, hej. Ty, si, ty si ale vieš, že ty si konkrétne v tom období, že si to mohla proste prežiť, keď, hey, šla, keď to bolo ty, také. No. Dieľa, tak. Ano. Ja som to objavila až... Až na strednej kon, ja Na strednej? Kon, hej, konec strednej som to objavila a do, od, od vtedy si to pozerám stále dokola. Ale vieš, ja si myslela, že ty si viac chytila tú éru takých tých seriálov pre mladých skôr než ja. Ty si mala to skôr. G Disney Channel Fox Kids. Či For Kids, Fox Kids. Tak tam som ja zažila Hanu Montanu, Husky Musical, Ken Brock. To sú proste pre mňa zase... Uh, Hanna Montana je pre mňa niečo, čo keď to niekto nezažil, tak to nepochopí. Hej. Lebo to je Svetý grál podľa mňa. Áno. Pre dievčatá v mojom veku, že to každá jedna pozerala. Ja toto som už ja bola stará napríklad. Vieš, že to to som si nešla. Áno, ale toto bol proste pre mňa Svetý grál, že som prišla zo školy domov a toto som spozerala hneď. Hneď som išla k telke a Disney Channel zapla a toto. A koľkokrát a prečo som sa o tomto rozprávala s kamarátkou, som si uvedomila, že keď som to teraz som si po niekoľkých rokoch zapláhanú montanu celú že idem si nostalgiu yes, trošku, super. zapla som si to a ja som zistila, že strašne veľa hlášok Aha. používam ja. Ale. A myslím si, myslela som si, že to sú moje hlášky. Ale to sú hlášky Hany Montany? No, z toho sa <laughs> To znamená, že ten vplyv Aha. tam bol tak silný, Ale pekne. Mhm. že fakt minula som sa pritom zastavila, že pozerám na to. A niečo tam niekto povedal a ja, že to fakt však. To, to používam proste okay. furt. Jasné. A úplne ma to tak zobudilo, Hej. že wow, ale to není realita. Aha. Že ja som si to úplne prebrala za svoje, áno. A fakt, fakt si všímam, že koľkokrát ľudia, keď sa im páči nejaký seriál alebo film, tak si myslia, že žijú to ro tú rolu. Mm -hmm. Alebo chcel by žiť tú rolu. Áno. A to je strašne. Creepy. To je extrémne creepy. Takže no. keď niekto teraz sa bojí umelej inteligencie, tak akože OK, chápem, ale no. ani toto už nebolo úplne košer, podľa mňa. Lebo ja to vidím veľakrát, vieš, aj ja, keď som bola mladšia a pozerala som presne sex v meste, mm -hmm. ja som chcela byť úplne ako ona. Jak aha, hlavná aha. postava Kerry. Jasne, a ja. Bude proste ja. si písať na laptopiku. To je jedno, že čo píše. Ale ano. ten, ten imič toho, že sedíš v kaviarni toho. a píšeš si. A teraz to robíme a neznášam to. Ano. A proste to je, vie, že, že my vyžijeme že... len tento čas. Ano, a a, malý, a my, máme to určitý, my z toho máme určitý ten taký ten feeling, ano. ktorý my strašne chceme v našom reálnom živote. Ano. Ale si neuvedomujeme, že, že vlastne je to len... Že to odveci. Seriál, lebo to sa, mi, tak. To, to sa mi páčilo raz myslím, že takto skúšali, že, že vlastne rátali, že uh, koľko vlastne by, keby že Kerry je um, reálna postava, mm -hmm. uh, koľko by zarábala? Mm -hmm. Života, koľko by zarábala. Predstavovala. Áno. <laughs> Čože... <laughs> <Presbyt laughs> A čo nosila? Versace, Manolo. Louis Vuitton, <laughs> Marlo Blánik, úplne svetové značky. <laughs> že New star. A... A, hej. A bývala v byte, akože ten nájom v New Yorku tiež no, není úplne... úplne... Medlizať? Áno, no. A, a <laughs> vyžila, v tom seriáli sa zdalo, že vyžila späť 500 eur mesačne. Lebo no, asi as nič nejedla, ja neviem. No že... a to, to, je, to je hrozné. No to toto, že... vieš. Ale hej, myslím si, že aj veľa takých... Pokryvi ti to veľmi, uh, taký ten potom no to reálny, reálny pohľad na, je to, ano, na život. Vieš. Je to totálna ilúzia. A hej. tiež veľa vecí, niekedy mám také, že ty kokos že úplne by som chcela žiť tak, jak žijú tie postavy mm -hmm. v tom seriáli. Hej. Taká Samantha, halo. Ježiš, ja ho milujem najviac. Halo, Samantha. proste užívaš si a je to boss bitch. A yes. úplne proste si nevšíma nikoho. Hej, a hej. to je to, je, to je legenda, vieš. Halo. Ale je, je ich oveľa viac, že chalani podľa mňa majú zase tak marvelovky. A ja nielen chalani, ale hovorím, že... No. Tak Marvel mám ja že hej, no. veľmi Ale že aj si idem. Yeah, no, Ale no, no, Harry no, no, Potter, no. že to boli ano. tak silné veci, že ľudia to tam sa zabúda na to, že to je len filózia. Proste... Ale zase, vieš, čo mi sa páči, že keď vieš mať k tomu taký, taký triezvy pohľad, tak vieš z toho zobrať do života niečo, hmm. čo ti vie reálne pomôcť. Hmm. Vieš, že možno, že nájdeš v tom nejakú O motiváciu, mm. sám, sám pre seba. Alebo, alebo ťa to učí takému zasnívaniu sa, lebo toto má veľa ľudí problém, že vedieť vôbec snívať Nechci o niečom. Si to dovoliť. Hej, áno, áno. A preto je to strašne dôležité. Hej, toto je extrémne dôležité, vieš, a práve pre, preto to som rada, že tieto veci existujú, Jasné. takéto filmy a seriály Jasné. a teď, že, že na toto my, že to, že sme dospeli, neznamená, že nemáme snívať. O to viac máme snívať ešte, o lebo si môžeme oveľa viacej hm. dovoliť. Presne urobiť. Tak. Úplne s týmto súhlasím, lebo ja nikdy nechcem prestať snívať. Nie, ani ja. Lebo to je tiež vlastne ilúzia, ale nikdy ano, nevieš, kedy sa ale, z reality. Ale vieš ju, vieš ju pretaviť do, do, reality. Presne tak. Pokiaľ, pokiaľ chceš, takže... Milujem magické veci. Áno. <laughs> Podľa mňa aj silný vplyv sú určite kamaráty, kamaráti. kamaráti a Partie, yes. do ktorých sa dostaneš. No isto. Moja mama mi hovorila vždy, ja viem, že som ťa vychovala dobre. Uh -huh. Ja som sa vždy bála, do akej partie sa dostaneš. Hej. Mami, pozdravujem ťa. Mala uh -huh. si sa prečo báť. <laughs> uh, aby som ti akože tak <laughs> potvrdila to, čo si myslela. Uh -huh. uh, a je to strašná pravda. Uh -huh. Vieš, že ty ako rodič spravíš nejakú robotu? sa si nejaké dielo a teraz to šupneš a niekto to zafarbí. Uh -huh. Bože, teraz som úplne sentimentálna. A úplne Bože, sa mi teraz to normálne ideš, Však, ideš, to bolo ideš bomby. To ideš že? Uh -huh. a, a niekto to zafarbí a niekedy tam je trošku veľa čiernej, niekedy tam je krásnej farabnej. Ale najdôležitejšie na tom je to, že ty si vieš tú farbu zase zmeniť podľa seba. Áno. Ty kokos, prosím vás, citujte ma niekto. Toto wow. bolo brutálne. Amen. dostal Amen. <laughs> dostala sa niekedy to do partie... Šart, to bolo super. Uh, musí to, treba sa pochváliť, toto treba, je treba. treba, toto bolo fakt Dostal uh, Dostala sa niekedy do partie, kedy si cítila, že to nie je OK. Mm -hmm. Hej, hej. Ale, uh... Ako si s tým dealovala? Čo si s tým spravila? No, musela som sa úplne odseknúť od tých mm. ľudí, proste, ale že totálne. Ale ja napríklad aj ja viem, prečo sa mi to dialo, hej, lebo síce mňa naši vychovali dobre a veľmi slušne, ale práve, že to, že to, že to išlo do extrému, mm. že som nikam nemohla chodiť, mm. ale že nikam ja som nemohla chodiť, hej. Čiže tým pádom ja som veľmi dlho potrebovala si dobehnúť takéto obdobie, mm. lebo ja keď som bola na strednej škole, ja som nechodila von, ja som sa musela učiť. Mm a ja som bola v kuse doma a jediné, čo som mala povolené, bolo, že ísť, na, ísť k môjmu vytvarníkovi, ktorý ma, ktorý ma učil, raz za týždeň a to haslo. Mm. Hej, čiže ja som mala strašne dlhé obdobie a podľa mňa preto som aj taká stále taká partyžena, mm. že, že uh, a, sa, a sa tak strašne rada bláznim a Pani mám Zlata toho dieťa v sebe. Pani Není úplne, ale zase už s tým viem pracovať, vieš, Jasne. ale zase bolo Máš fakt hranica. dlho. Áno, ale dlho bolo obdobie, kedy som sa nevedela vpratať do kože a to už bolo vlastne vtedy, to už som bývala uh, to už som Nebývala doma, to už som normálne chodila do práce, všetko, ale No, som si potrebovala vykompenzovať toto obdobie, hmm. ale som rada, že som sa unormálnila a že som sa upratala, lebo to, neviem si jasné. predstaviť, čo by bolo ďalej. Áno, hej? Ale niektorí ľudia v tomto zostávajú celý život. že sa nevedia vpratať do kože áno. A proste celý život majú takú veľkú pár. Uh, vieš prečo? Podľa mňa... Nechcú zobrať nechcú zodpovednosť. ochotní dospieť. Nie sú ochotní dospieť a presne, že prebrať tú zodpovednosť za život, lebo akože... Sorry, ale pre mňa... Je, ja som sa vždy tešila na to, keď budem dospela, ja. a stále to tak mám, že ja by som nechcela byť znovu malá. Ani ja. Nikdy. Mňa to tak baví, aj že si môžem... Ja. že, že áno, si aj môžem keď, čo, čo, čo chcem, celý <laughs> aj, keď, aj keď musím platiť tie účty a musím to tej práce, ale aj tak, no, je, tak to to je to strašne super. To je tá stránka, tu nechajme. Tá, ano, tá ale, ale, ale stále mi to za to stojí, aj že ne, mám to, aj že, že, že si môžem povedať čo ja chcem, môžem si obliecť, čo ja chcem, môžem robiť, čo ja chcem, nemusím nikomu nič vysvetľovať a keď sa mi niečo nepáči, tak to proste nerobím. Keď s niekým by nechcem, sa tak, tak. sa s ním proste není a mám to úplne, že... Niekedy niekto povie, že študuj a rob toto, lebo budeš ešte veľa robiť a, a ešte budeš plakať za tými uh, rokmi, kedy som mohla robiť všetko. Mm -mm, lebo teraz si môžem robiť všetko. Hej. Lebo teraz som prebrala zodpovednosť za svoj život. A ja by som sa nikdy nevrátila do študentských hlavíc. Ježiš, ne. To je jedna vec. A druhá vec, neviem, ja osobne som človek, ktorý rád maká, rád pracuje, čiže pre mňa a sklbiť to s, s osobným životom je hej. najlepšia vec. Je, yeah, je. Yeah. Lebo... Akože zase nehovoríme, škola je super vec, pokiaľ naozaj, že cítim, na že tú niečo dáva. školu ísť chcete a že vám tá škola fakt niečo dá, hej. Ja som presne povedala, aby sme dali taký disclaimer, mhm. je, ja, keď nájdem školu alebo obor, ktorý mhm. si budem chcieť vyštudovať, ja z tú výšku spravím aj v 50-tých. Je presne. Ja, ale Ja to mám takto isto tiež. Ale momentálne proste... To, čo robím nepotrebuje vysokú školu. Uh -huh. Jedna vec. A druhá vec, um, mám úplne uriti nejaké status quo. Úplne uriti. Vieš čo, ono v tejto dobe už ani to také nie je dôležité. Vieš čo, podľa mňa pokiaľ... to stále pretrváva. Akože um... záleží, s kým sa... S kým sa v akejsi akej spoločnosti zase, hej, áno, medzi akými sa pohybuješ. Všímam si to, uh, že niekedy ešte niekto šíra. Akože áno, ako, áno, áno, akože napríklad aj. Uh, hej, proste sú, sú také práce, kde je vyžadované, že aby si mala Mgr a, a teda. Ale zase napríklad áno, že pri tých naozaj reálne práca, kde ten titul potrebujete, lebo inak by ste, ja neviem, že doktory Hej, psychiatri, psychológovia a tak Tam je to vážne dôležité, čiže to je právnici, to sú také fakt, že vážne odbory, takže tam, tam, to, tam sa to dá, dá, dá pochopiť. Ale reálne už je toľko vecí teraz nastavených a je takých nejakých voľných, že nemusíš proste mať ten titul úplne. Nemusíš. A ja mám napríklad skúsenosť takú u mňa, vieš, práci, mm -hmm. že, že v podstate... Som, som, som v práci, kde vždy mali všetci vysokú školu. Hmm. Ja vysokú školu nemám a ma tam prijali. No prečo ma tam prijali? No lebo som mala prax, alebo to viem robiť. Presne tak. Tež, že... je to. A tež... zase dostávame k tomu, čo hovoril môj otec tedy pamätala, čo <laughs> včera. Minulý diel som to povedala. Ako, ako by to ten, kto chce makať. A je jedno, či to je v škole, je jedno, či to je v živote, v práci. Vždy má výhodu ten, ktorý Presne. chce makať. Lebo to tak je a nezáleží na tom, odkiaľ pochádzaš, nezáleží na tom, ako na tom si momentálne. Proste ver tomu, že dokážeš všetko, čo si... Dokážeš zaumiediš. a pokiaľ, pokiaľ chceš na sebe pracovať a pokiaľ to aj z teba aj cítiť, že, a tam môžu chceš, <laughs> Tak, vtedy sa dá všetko ktorý sa dá všetko dá, na svete. A aj, dokonca aj tieto vplyvy, ktoré tu hovoríme, uh -huh. keď sa budeš chcieť proste posunúť niekam, naozaj vnútri to budeš cítiť, že sa chceš posunúť alebo otrhnúť od niekoho, alebo bla, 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 tak to spravíš. Áno. Lebo ano. proste to chceš naozaj urobiť a urobíš to. Ale pokiaľ... Len hovoríš o tom, že chceš niečo zmeniť a nič hej. nemeníš, tak to znamená, že budeš na to nie si pripravený, alebo to naozaj vnútri nechceš. Vnútri nechceš. Alebo je tam proste nejaký, nejaký lepší problém. Prečo? Prečo sa to vlastne celé, celé veľakrát celé veľa je strach obrovským, obrovským problémom. A to je zase ten, ten syndrom, o ktorom sme sa vlastne je. rozprávali. Tak, je. Že... Ja som chcela ešte povedať tým kamarátom, že som som sa tiež dostala do party, kde to nebolo úplné. Všetko ok. A keby Hej. som sa rozhodla s nimi pokračovať v uh, stretávaní sa, mm -hmm. tak by som skončila si veľmi zle. Hej. Veľmi zle. A ty si to vyriešila ako? Vtedy? Ako? Ja som bola vždycky v partiách uh, s frajerom, čiže jeho kamaráti. Áno, ok. Že, uh, stačilo sa s ním rozísť a ono tam celé a, odišlo a bolo. <laughs> a bolo vysteráno. ale ráno. s niektorými sme samozrejme v kontakte, s tými, s ktorými Hej. si najviac ja rozumiem. A ale sú tam ľudia, ktorých um, som rada keď nevidím. Mm -hmm. a, lebo alebo si spomeniem na niektoré veci v živote, ktoré nie sú úplne príjemné a Hej. ktoré ma tiež určitým formom spôsobom formovali. Určitým formom. Určitým formom spôsobom, spôsobovali. A, samozrejme. Milujem. Je čo tu zase. Určitým spôsobom formovali a som za to rada, že sa to som úplne za všetko rada, že mm -hmm. a som za to vďačná, že sa to všetko stalo, lebo Vďaka aj tomu som tam, kde som teraz. Áno. Ale už by som z to nešla druhýkrát. Hej. A už, by, a už viem dokonca, a to preto viem, a teraz nehovorím, nikdy nehovorím nikdy, ale viem to, že sa to už nestane, pretože mám Hej. nastavené hranice. Áno. A že sa už do toho stavu nikdy nedostanem, kde som bola. Hej. Lebo ono, som Aj, aj zlá aj skúsenosť je skúsenosť. Presne a pokiaľ tak, ty si to vieš takto uvedomiť, podľa mňa je... neexistuje zlá skúsenosť. Mm -mm, vieš, mm -mm. lebo je len skúsenosť a skúsenosť. skúsenosť. A to je len, ako sa, ako sa ty k tomu stávaš. To je ako s so emóciami alebo mm. s čímkoľvek, vieš. Presne tak. To není, že zle, zle alebo dobré. Proste sú. sú. A je len na není tebe, sú. ako s tým zaobchádzaš. Presne tak. Presne. Čiže... A vždy sa to dá zmeniť. Vždy. Vždy, vždy. vždy, vždy vieš, vieš oteľ od odísť. A keď sa naozaj tam necítiš príjemne s ľuďmi, s ktorými si proste sa na nich Áno. Úplne v klude. Hej. Prídu ďalší. Našťastie nás je 8 miliard na svete. Takže si, že nepríde niekto ďalší. Ne vždy, vždy. Ten vždy, vždy vlak niekto stále príde. pokračuje. Do toho vlaku si nasadneš, nasadnú tam tvoji kamoši, nejakí ľudia, ale oni si vedia aj odsadnúť a ten vlak stále pokračuje ďalej. A ty vieš tiež sa rozhodnúť, či tam zostaneš alebo Zase sme, no. O, prácu sme už spomenuli okrajovo. Prácu sme tak okrajovo spomenuli, hej, v podstate ono no, to je presne to, by som povedala, že ja by som to prirovnala k tým, k tým kamarátským vzťahom. Ja že tiež. Je to, je, je to na tejto úrovni, lebo proste s kým si taký si, hej. Presne tak. Čiže uh, vranak v sada, takže je to kvázi tento istý princíp a lebo vlastne ty, keď si v tej práci, tak akože sa s tými kolegami rozprávaš, že riešite spolu veci, ono ťa to začne ovplyvňovať. A za, presne tak záleží. Uh, poviem vám taký príklad, na ktorom sa to podľa mňa strašne dobre uh, ukáže no. teraz. Um, uh, môj priateľ cez COVID, no. uh, on je barman. A cez COVID, keďže bolo všetko zatvorené, strašne rada to spomínam, lebo to, to je fakt taký živý príklad, kedy som si uvedomila, že OK, že tie vplyvy a s kým si, sí, tak to je veľmi dôležité. Uh, bol, išiel na stavbu do Nemecka, mm -hmm. aby sme proste mali nejaké peniaze. To si pamäťam, jasné. To vieš, celé áno, áno. celé toto story. A bol lockdown, ja som bola zavretá doma, lebo ja som tiež vtedy robila takú prácu, že som nemohla. A my sme sa nevideli dva mesiace. Mm -hmm. Po dvoch mesiacoch prišiel a my sme sa nevedeli rozprávať. Vysotným wow, prečo. Wow, okay. Pretože on bol iba so starými robotníkmi každý deň. Takže okay. si viete predstaviť, ako sa tam <laughs> rozprávalo. Vyjadrovací uh, jazyk. vyjadrovacie schopnosti, druhá taký jednoduchý uh -huh. mindset alebo jednoduché premýšľanie uh -huh. a takéto sedláctvo, vyslovene až. Aha, jasné. On prišiel domov. A Číra jednoduchosť. Si, Niak. Nijak. Uh -huh. A ja mu hovorím, že no, toto sa buď zmení, alebo toto ne. A ako sa to potom napravilo? <laughs> dal tam výpoveď. <laughs> Ale vtedy sa už otvorili uh, bary v lete, takže <laughs> dal tam výpoveď. Yes, a na, na, yes, akože yes. na toto s týmto nemám nič spoločné, naozaj to tak, <laughs> tak prišlo, že by super, keď to takto poviem. Ale naozaj sa to nakoniec stalo tak, že mali sme problém veľmi komunikovať. Veľmi veľký problém sme mali komunikovať, lebo uh -huh. naozaj tá reč a tá, tá, tá vyjadrovacia schopnosť uh, u neho úplne odišla. Úplne. Ale to je normálne, vieš, že, že ja, yeah, ja to teraz yeah. nehovorím, že Ježiš, môj frajer bol dobrý sedlák. No bol. Ale to preto, lebo mal okolo seba ľudí takých, ktorý, takých taký ľudí. Boli. A plus, keď pracoval len manuálne. Manuálne a nastal čiže a nemusel nastavbe, že nemusel používať mozog, áno. absolútne. Tým pádom aj tie reči... Začalo to odchádzať trošku. Úplne. A fakt, to, to, ten rozdiel, že ja som... Však stretávali sme sa kamaráti aj cez áno. lockdown. Teraz nás možno niekto zavre. Neviem. Á, Už asi ne. Všetci sme sa stretávali. Písali sme si, písali, písali sme si, si, si o sme si. priepustky Proste žiješ a... stále, akože zastavil sa život, ale žiješ stále v nejakom nejakom svete a teraz uh, fakt, keď niekto príde a je úplne iný a si na ňoho zvyknutá úplne inak, tak Áno. to bolo strašne zvláštne. No. Ale teda skončilo to happy endom, dal výpoveď, robí teraz uh, zase barmana a sme stali o všetko, všetko je všetko bolo, absolútne okay, v poriadku. Ale nakonec. to bolo k tej práci, čo som chcela povedať, Hej. že fakt, kým si taký si a je jasné, že keď uh, si často s robotníkmi, tak proste asi tak začneš aj žiť. A je iné, keď si z, uh, podnikateľmi a s úspešnými ľuďmi v takomto svete. Takže to ako, ono sa to tak aj hovorí, že by si mal človek hľadať, sa aby sa mal obklopovať tými ľuďmi, ktorí sú lepší ako on, ano. že sú aspoň o tú nejakú laťku vyššie, ano. aby sa aby sa mohol od nich učiť a aby, aby aj aby on, rást. aby on rástol. Preto ja mám starších kamarátov. Áno. Vždy. Lebo, hej. Od koho sa mám učiť od svojich vlastníkov? To by išli Naozaj, no to bola, To je v poriadku, všetko okay, Ale mám väčšinou mám starších kamarátov, mm -hmm. lebo mňa baví to počúvať, ano. už ten ich level up. Hej. A mňa to motivuje. Čiže toto odporúčam každému, aby si aspoň takých pár, pár pár, od ktorého, aj jedného, ale tak, aj, aj to sa Od ktorého vieš tak zobrať veľa vecí, tu know-how a, a určite. To je strašne príjemné. Ja mám takto tiež, že mám takto jedného veľmi dobrého kamaráta, mm. ktorý ja úplne zbožňujem sa s ním rozprávať, lebo presne on je, on je taký, že ja som taká tá proste preemočnená, hej, neviem čo a on zase akože tiež má teda svoje, ale on je zase taký, že aj tým, že je chlap, tak sa vie tak veľmi akože triezvo na veci pozerať mm. a tým, že je odo mňa starší, tak má, a má úplne iné uh, skúsenosti a vlády na veci a mňa to strašne baví, toto, mm. toto počúvať a tým pádom to je aj mne Presne, veľmi pomôcť. Presne, ja milujem pomôcť. ľudí, ktorých, Hej. ktorých takto počúvam. Áno. A Že áno. iba sedím a som ticho. Áno. Ja to milujem, Hej. lebo to sú pre mňa tak m, tak motivační ľudia, Hej. že fakt ja milujem ľudí, ktorí ma prekvapia áno. a ktorý, pri ktorých som ticho. No to je úplne najradšej, lebo to je, to je tak super. Je. Navzájom sa učiť a počúvať sa, že a sa ano. inšpirovať, vieš. Ano. A zároveň mám strašne rada ľudí, ktorí sú napríklad, že, že robia v úplne inom fachu než ja. Vieš? Áno. Že ano. toto ma extrémne baví, že to, že, to, že to počúvať, že Lebo ako sa dozvedela, aký niečo, mali oni, ako to funguje, aký mali zase oni, oni, povedzme, že život, proces, aký, aký majú vlády na život, ako oni premýšľajú nad vecami. Toto je extrémne fascinujúce a toto zbožňujem, že akože to, ja by som vedela takto sa dní. A ja. Ľuďmi. Je to mega. Yeah. Posledný bod, ktorý máme a povieme si, uh, môže aj trošku v skrátke. Hey. Uh, sú novodobé vplyvy, a teda ano. konkrétne aj sa to odvíja od toho slova anglického, že influencer. Influencer. A uh, to sú asi naj... Teraz je to reálne asi také naj, najviac, čo ovplyvňuje uh, aktuálne tú mladú generáciu. A akože mňa to až niekedy tak desi miestami, ale zase uh, nebudeme si klamať, ono to nejakým spôsobom aj nás ovplyvňuje, lebo tak Určite. aj my máme ten Instagram a my, my tých ľudí sledujeme a TikToky to a neviem čo. To teraz nie je len akože na mladšiu hej, generáciu, hej, to ale, je to celkovo na ľudí. Hej, no, ale ono v podstate tu funguje zase, ja si myslím, že to isté, čo aj v živote, že akože, keď mi niečo robí zle, tak to mať o, nebudem, ale tu je to ťažšie, je to, ťažšie. To, to odfiltrovať. Lebo všetci už žijeme v digitále a ano. je veľmi náročné sa fakt vypnúť z toho Instagramu, pokiaľ tvoje telo a mysel, po, počúvaj sa a keď cítiš, že potrebuješ si dať pauzu a ja to robím niekedy, uh -huh. že si dávam pauzu, uh, lebo ten pretlak tých ideálnych životov je na hlavu. A je to Ideálnych na hlavu. životov, ideálnych jobov, ideálnych tiel, ideálnych vzťahov a všetkého. Pri tom sa všetci podvádzajú. Je taký, no toto, je taký, že ty máš potom pocit, že, že tvoj život stojí za úplne hovno, ale pri tom to tak vôbec není. není. Fakt, úplne vypni to a robme z obyčajných vecí trend. Presne. A je to tak, lebo teraz to nemyslím, že tá toxická pozitivita zase, alebo taká. Hey, toxická ale, zase ale napríklad, seba láska, že, proste, že že takisto ako to už robí veľa influenceriek, hmm. napríklad, že sa nehambia sa ukázať bez make-upu, napríklad, vieš, alebo nehambí sa ukázať, že máš o, v, v kuchyni bordel. No všetci máme v kuchyni bordel Presne. niekedy, hej, ako teraz Není sa tu nebudeme všetko, ne, no tváriť. Takto, nikdy takže... nič nebolo a nebude dokonalé. Nie, Ani my nie. nikdy nebudeme dokonalými. A keď toto príjmeš... Tvoj život že ten, ten, ten normálny život vedeme všetci a práve v tom je tá, tá krása. Presne tak. Že vlastne my máme ten základ všetci taký istý a že vlastne sa nemáme za čo súdiť jeden Aj. druhého, tak o, sa na to krásne bude žiť potom. A keď ty máš pocit, že o, niekto si žije lepšie a, alebo že tvoj Život je úplne nudný oproti tomu, čo vidíš na Instagrame. Hej. Ver tomu, že není. Mm -mm. není. Tam ide len o to, že sa treba fokusovať na svoje veci a, a zistiť a skúšať, čo teba baví. Hej. A nepozeraj si tie vonkajšie vplyvy. Mm -mm. Sústreď sa na to, čo teba baví, čo teba inšpiruje, čo, čo ťa náplňa. A ver tomu, že potom ťa absolútne nebudú zaujímať sociálne siete. Ja napríklad teraz mm -hmm. nemám ani jednu influencerku. Nej. a teraz nemyslím zlom, že ani ja, ani ale ja som sa rozhodla že sa nechcem nechať ovplyvňovať uh, možno že aj módnymi trendami mm -hmm. alebo niečím takýmto od niekoho iného, lebo chcem prísť na vlastnú identitu Áno. chcem ju získať, chcem, chcem vedieť vlastne čo ja cítim mm -hmm. čo ja považujem, že je pekné alebo nepekné, alebo čo vlastne mňa baví a čo nie a je to strašne super, že ja teraz momentálne napríklad sledujem účty, že vyslovene len kamarátov, ktorí ano. ma reálne zaujímajú, čo robia a ne, nemôžeme sa vidieť, toto je na, tom, na tých sieťach super. Toto je super toto vec. milujem, že... že ja nevidím aj dva roky niekoho a je to úplne a vieme, v A vieme, vieme o sebe aspoň takto. Ale áno a ten, ten kontakt tam, že napíšem reakciu, že proste super, že prajem ti to, toto mám rada. Ale vyslovene už z tých celebrít a ma to nebaví, lebo mi to hm. už príde, že to naozaj už proste, už ani to mi nepríde ako také niečo viac, vieš. Že, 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 možno, že, že možno, keď sme mali povedzme, že tých 12 alebo tak, vieš, že vtedy to bolo pre nás také, že hľadáš si tie nejaké vzory, lebo hmm. je to normálne, lebo k tomu, lebo vlastne aj k tomu, že v akom si veku a hľadáš si tie vzory o, do života, podľa ktorých sa tak už potom nejako odrážaš, hmm. hej, tak je to OK. Ale už proste, keď si dospelá osoba, tak, uh, není úplne, akože podľa mňa teraz že mať inšpirácie je v poriadku. To je to Ale nie. Že mať ako inšpirácie milión a, a treba sa inšpirovať Hlavne kde sa, sa dá. sebou aj. Akože áno, to, to určite. určite, hej, ja. ale, ale ono keď, uh, keď človek uh, začne byť taký, že začne ten, ten, ten vzor nachádzať sám, sám v sebe, tak je to strašne oslobodzujúce, lebo je. zrazu, keď si to uvedomíš, že keď si každý nás uvedomí, že sám sebe môže byť obrovským vzorom, keď si začne uvedomovať, čo všetko v sebe, v sebe, v sebe má, tak vtedy, fú, to je akože výbuch. Yeah, no. Neskutočný. A vtedy ty si si uvedomíš, že, že, vidia, môžem robiť úplne všetko, čo, čo chcem, čo chcem. A, po čom, a po čom túžim. A nemáš potrebu nikomu nič vysvetľovať. Ani to fotí na ten Instagram. A aj keď to tam fotíš, tak to robíš vyslovene s tým, že, že lebo, lebo proste ťa to baví, hej? Ja lebo, lebo, lebo chceš a nemáš potrebu to nejako štilizovať, aby to bolo čo najlepšie odfotené a, a tieto, tieto všetky hmm. záležitosti, ktoré nám kazia ten celkový dojem zo života, ktorý, ktorý uh, žijeme v realite. Určite. A hlavne skúmať seba je to najlepšie. Je. A fakt aj teraz pre se to riešim, že viac počúvam seba, že mm -hmm. čo vlastne, kam by som chcela sa zaradiť a kam nie Hej. a toto. A je to strašne super, lebo som si chcela, že nemám na nič iné čas áno, momentálne. Áno. A je to mega fajn, keď uprednostníš svoje potreby a svoj život pred tým, ako skroluješ niekoho iného života. Ježiš, jasné. To je... A to akože nie je to zle, ja rada tiež si pozriem, kto ako žije, ale... Ale zase ma to počiaľ. A tak ako kedysi. Áno. Že už som taká, že pozriem sa na to, oh, čo no. a no dám to preč. Presne. Vieš, lebo ma to už tak nezaujíma, že proste už som tak nastavená, že to, čo ja chcem, že si to ani nezapnem koľkokrát. Hej, čo? Lebo, lebo, lebo ty keď, uh, ty keď už máš takto, že uh, v podstate v tých svojich prioritách jasno, tak... Uh, tak ty si zrazu veľmi dobre rozmyslíš, kde ten čas budeš investovať. A, a keď si napríklad, že ja toto mám tiež, že... No ja momentálne potrebujem, aby mal deň tak 45 hodín. Minimálne, minimálne. Ani mi nehovor, ani mi nehovor. Presne. A ja keď si otvorím Instagram a teraz si proste pozriem a hovorím si, že oh, tak toto položím mm. nabok a idem malovať, lebo lebo z toho mám tú ozajstnú emóciu a radosť a šťastie vlastne. a sa mi fantasticky spí potom a som so sebou spokojná, keď, keď, robím veci, ktoré ma bavia, lebo reálne vy, keď ten deň strávite tým, že budete takto si scrollovať a budete len za, za, počítačom si, si pozerať hovadiny, tak budete mať zo seba uh, nie veľmi dobrý pocit na konci dňa. To je jednak, ale keď si sa zamyslíš nad tým, že koľko času premrháš, tak ti zostane zlé. Áno, Takže ano. ja prajem každému jednému, aby našiel inšpiráciu v sebe a aby tie vonkajšie vplyvy nehali iba byť vplyvmi, ano. ale fokusuj sa na seba, čo teba baví, skúmaj a, hej. a nenechaj si hovoriť od nikoho nič. Pokiaľ hej. sa už dostaneš teda do určitého veku, kedy si teda už nemusíš, už. akože nemusíš kvázi nikoho počúvať hej, a, hej. a je to... A brať si, si v podstate len tie vplyvy, ktoré, ktoré ty vieš chceš. reálne, ktoré chceš. Ktoré a sa, ktoré... Pre ktoré sa vyslovene rozhodne, rozhodneš, že toto chcem hej, hej. A, a, je a, to vieš to, a je to A je to pre teba v konečnom dôsledku niečo dobré, pozitívne Obohaj a má ti to niečo proste do života priniesť. Vtedy je to úplne OK. A to je to super, že máme na výber. Všetci máme na výber. To je úplne nádherné. Všetci máme na výber, takže get your fucking asses and do something about it. Týmto sa s vami ne, pre dnešok lúčime. Áno, Našou ano. treťou uh, epizódou, ktorá už vychádza aj vo vizuále. Verovný, aj vo vizuále. Taký, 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 aj. A nájdete nás už aj potom na YouTube. Však všetkého napíšeme aj na Instagram a podobne. Náš Instagram si ale otvorte. Poprosíme. <laughs> Poprosíme. <laughs> A zostante sami sebou a skúmajte sa, bude vám lepšie. A bude aj všetkým okolo vás lepšie. Lebo keď ty žiariš, žiaria aj okolo. Aj tvoje okolie. Presne tak. tak. Čau. Tak Čaute. <laughs>